počuli ste, že dlhšiu dobu sú to milujú ľudia a ostávajú iba po ňom taký? Čo si? Ľudia miznú v tomto lese? Áno, v tomto lese, je to pravda. A čo by komu boli ruksaky? Tak a čo to bolo? Už som to odťal. Ale to nie je taký, ale... Poďme radšej, tady to. Tam niečo je? Hej! Čo bolo? Stoj! Pozri, na to čo to. Čo to je? Veci nejaký tu. Ja som hovorila, že sú to ruksaky. Ty vole. Tak to bude asi fakt pravda, ľudia, ja sa bojím. Ale Poďme my sme preč. mali niekomu zaniesť, ale... Poďme, vráťme sa naspäť. Zober to, poďme preč. Dávať pozor. Toto fakt nie je sranda. Čo to bolo? Zase. Mali by sme si pohnúť. Poďme. Hej! Čo to je? Hej! Čo to je? Á! Hej, kámo. Kámo. Hej. Kámo, čo je, hej? Čo bolo? Čo sa stalo? Kde si ma? Neviem. Kámo, nemáš ruksak. Čo je toto? Zmizol. Čo to je? Žiletka? Žiletka? Čo sa stalo? Kámo, ty si nejaký dovolený. Čo? Hej? Ty si úplne... Čo ti nejde, Čo kámo? sa stalo? Ja neviem. Poďme odtiaľto preč. Poďme preč. Toto mi nikto neuverí. Iba v lese oholili. Tak tá legenda asi bude fakt pravdivá. A zmizol aj ten ruksak, čo sme našli. Čo ti nejde? Fú, poď to rýchlo niekoho povedať. Musíme si pohnúť, lebo ak je ešte tu, tak prídeš aj ty.